Zodiak je prezývka amerického sériového vraha, ktorý zabíjal v 60. rokoch. V tomto období bolo v Amerike spáchaných viac ako 106 tisíc vrážd, ale tento vrah sa preslávil tým, že posielal polícii a tlačí dopisy a tiež tým, že ho nikdy nechytili. V dopisoch sa priznal k 37 vraždám, ale dokázanému bolo 7 obetí, z ktorých dve prežili. Prvý dopis od Zodiaka obdržali Vallejo Times Herald, San Francisco Chronicle a San Francisco Examiner 1. augusta 1969. K dopisu bola tiež priložená šifra, ktorá mala obsahovať identitu vraha a ktorá bola uverejnená v novinách a následne rozlúštená. Tu je obsah prvej šifry. Rád zabíjam ľudí, pretože je to tak zábavné. Je to zábavnejšie ako zabíjať divokú zver v lese, pretože človek je najnebezpečnejším zvieraťom zo všetkých. Zabiť niečo je pre mňa najúžasnejší zážitok. Je to dokonca lepšie, ako si vyraziť s dievčaťom. Najlepšie na tom je, že keď zomriem, budem znovu zrodený v raji a všetci, ktorých som zabil, sa stanú mojimi otrokmi. Neprezradím svoje meno, pretože sa pokúsite spomaliť alebo zastaviť moje zhromažďovanie otrokov pre môj posmrtný život. Vo svojich listoch tiež používal tento symbol ako jeho podpis. V prípade Zodiak bolo zhruba 2500 podozrivých, ale medzi tých hlavných patrili traja z nich. Prvým bol Richard Gejkovský, ktorý mal veľmi podobný rukopis ako vrah. Podľa grafológov bolo jeho písmo extrémne podobné tomu Zodiakovmu. Tiež bolo známe, že sa presťahoval za ženou, ktorá bola neskôr zavraždená. Richard bol tiež zatvorený 3 roky na psychiatrickej klinike a počas tej doby Zodiak nevraždil. Ďalším vodítkom je, že jeden z preživších povedal, že keď sa k nemu Zodiak sklonil, cítil z neho silný pach cigariet. Richard zomrel v roku 2004 na rakovinu pľúc, pretože bol celý život veľmi aktívnym fajčiarom. Druhým podozrivým bol Rick Marshall. V čase vrážd žil v San Francisco pomerne blízko od miest, kde boli vraždy spáchané. Pracoval ako technik v rozhlasovej stanici. Znaky tohto rádia boli veľmi podobné šifram, aké používal Zodiak v listoch. Rick navyše pracoval v kine, kde sa premietal Zodiakov obľúbený film Najnebezpečnejšia hra. Rick žil v čase, keď bola zavraždená Sherry Jo Batesová v Riverside, ale po začiatku vyšetrovania vraždy sa rýchlo presťahoval do San Francisca. V roku 2009 bol vykonaný DNA test a Rick Marshall bol konečne po desiatkách rokov vyvrátený ako Zodiak. Tretím a vo filme z roku 2007 najväčším podozrivým bol Arthur Lee Allen. K nemu viedli stopy vďaka písaciemu stroju. Na konci novembra roku 1966 dostala polícia a tlač list písaný na stroji, ktorý bol rovnakého typu, ako mal Allen doma. V čase vraždy Batesovej bol učiteľom na základnej škole a hoci tvrdil, že sa v okolí mesta Riverside nevyskytoval, bol mu dokázaný presný opak. Deň po vražde mladej ženy si vzal niekoľko dní voľno. Najskôr povedal, že je to kvôli rodinným dôvodom, neskôr to zmenil na chorobu. Malo sa za to, že si liečil zranenie na tvári, ktoré mu mladé dievča spôsobilo, keď bojovalo o život. Pri rozhovoroch používal rovnaké frázy ako Zodiak v listoch. Prípad Zodiak vyšetroval David Tosky a jeho partner, inšpektor Bill Armstrong, potom, čo našli telo taxikára Paula Stina. Do vyšetrovania sa tiež zapájal karikaturista Robert Graysmith, ktorý bol prípadom posadnutý 13 rokov. Áno, tak ako herec John Carroll Lynch, tak aj skutočný Arthur Lee Allen nosil hodinky značky Zodiak Sea Wolf. Áno, na otázku, či ľutuje svoju posadnutosť Zodiakom, odpovedal. Ovplyvnilo to môj život jedným zlým spôsobom, pretože som sa rozviedol, ale na druhej strane mám tie najúžasnejšie deti. Myslím, že keby som to musel urobiť znova, pravdepodobne by som to urobil.
Michael Magau, ktorý 4. júla 1969 prežil Zodiakov útok, vyjadril silné výhrady voči filmu režisera Davida Finchera slovami: "Prečo by som to chcel vidieť? Už si tie časy nechcem pamätať." Druhý preživší Brian Hartnell tiež nebol naklonený vytvoreniu filmu. Hartnell zmenil názor až po stretnutí s režisérom Davidom Fincherom. Ukázalo sa, že nechce robiť nič senzačné alebo nepresné. Chystal sa to urobiť presne tak, ako sa to stalo, povedal Hartnell. Áno, Caitlin Jones verila, že jej neznámy muž pomôže dostať sa k najbližšej benzínke, ale po vyššie 1,5 hodiny jazdy, keď minuli niekoľko benzínok, pochopila, že je zle. Na jej otázku, či takto bežne pomáha ľuďom, odpovedal: "Keď sa s nimi stretnem, moju pomoc už nepotrebujú." Caitlin skutočne vyskočila z auta a zachránila život sebe i dieťaťu. 24. júla 1970 Zodiak poslal dopis, v ktorom sa hlási k týmto udalostiam vrátane zapálenia Caitlinovho auta. Áno, aj to je pravda. V liste napísal: "Hovorí k vám Zodiak. Som vrah vodiča taxikára. Aby som to dokázal, tu je kúsok jeho zakrvavenej košele." Áno, vo filme Greensmith navštevuje domov muža, ktorý údajne poznal podozrivého z vražd Ricka Marshalla. Idú tam hľadať filmové pásky, ktoré môžu obsahovať zábery z vražd Zodiaka. Greensmith sa pýta na filmové plagáty, ktoré nakreslil Rick Marshall. Muž odpovie, že to nebol Marshall, kto kreslil filmové plagáty, ale on. Potom idú spolu do suterénu, kde Greensmith počuje kroky, hoci mu muž povedal, že sú sami. To všetko je pravda a skutočne sa to Greensmithovi stalo. Niektorí vyšetrovatelia, ktorí prípad preskúmali, sa domnievajú, že tento muž a Rick Marshall mohli spolupracovať. Robert Greensmith napísal o prípade Zodiak dve knihy, ktoré sa stali predlohou k filmu Zodiak z roku 2007. Vzdal sa kariéry karikaturisty a napísal ďalších 5 kníh o známych trestných činoch, z ktorých jedna sa stala námetom filmu Autofocus. Momentálne žije v San Francisku. Paul Avery bol americký novinár, ktorý bol známy pre svoju reportáž o Zodiakovi. Svojou prácou si vraha pohneval a ten mu poslal helovinskú pohľadnicu ako hrozbu. Averyho kolega dal následne vyrobiť stovky odznakov s nápisom "Nie som Paul Avery". Zomrel 10. decembra 2000 vo Washingtone na pľúcny emfizém. Mal 3 céry. David Tosky. Po Zodiakovi pátral 9 rokov a vypočul 5000 ľudí. Dokonca ho kolegovia podozrievali, že niektoré listy od vraha napísal sám. Bol technickým poradcom producentov filmu Zodiak z roku 2007. Zomrel 6. januára 2018. Brian Calvin Hartnell prežil útok Zodiaka. Dňa 27. septembra 1969 bol so svojím dievčaťom Ceciliou pri jazere Berryessa. Tam za nimi prišiel vrah a oboch dobodal. V roku 2007 si zahral vo filme Zodiak, pôsobil tu ako komparzista a pomáhal upravovať detaily vo filme z útoku na jazere Berryessa. V súčasnosti pôsobí ako právnik v meste Redlands. Arthur Lee Allen. Vždy bude podozrivý číslo 1. Všetky dôkazy proti nemu však boli len nepriame. Zomrel v roku 1992 na zlyhanie ľadvin. Pri pitve boli Arthurovi odobrané vzorky tkaniv. V roku 2002 sa zistilo, že vzorky DNA zo Zodiakových dopisov sa nezhodujú s Ellenovými. Prípad Zodiak bol uzavretý v roku 2004, ale o 3 roky neskôr ho znovu otvorili. V roku 2018 americkí vyšetrovatelia opäť začali skúmať DNA zo Zodiakových dopisoch, dúfajúc, že odhalia vraha. K tomu im napomáha fakt, že podobne dopadli vraha menom James DeAngelo, ktorý v 70. rokoch zabil 12 ľudí a až po 44 rokoch ho konečne pomocou DNA usvedčili.
I'm not the Zodiac killer. I know that. I know that deep in my soul. I've never been known for good luck, and I guess this is pretty much living proof of it. I couldn't murder anyone.